Čauky mňauky, zde vás Myšík a pozdravujem vás z Komenského námestia v Bratislave. Aj vy rozmýšľate nad tým, kde sa nachádza Komenského námestia v Bratislave? Je to priamo za budovou starého Slovenského národného divadla. A tu mesto Bratislava vybudovalo takýto veľmi pekný, príjemný, voľnočasový priestor, kde môžete vidieť rôzne expozície, stoličky, stolíky, také malé pódium. No ale čo je najdôležitejšie, priatelia, tak veľmi rád by som vás práve na toto námestie pozval každý piatok od 30. júla 2021 a práve na tomto námestí, ktoré vidíte za mnou, budeme mať veľmi krásne šachové podujatie pre vás nachystané vždycky na rôznu tému. Na tomto podujatí alebo na týchto podujatiach si budete môcť zahrať jednak šachy samozrejme, ale taktiež sa tu možno aj niečo nové dozviete. Pokiaľ máte čas a máte možno aj cestu okolo alebo svojich nejakých kamarátov a známych, ktorí by si chceli vyskúšať niečo zo šachu, určite ich zavolajte na Komenského námestie, budem sa na vás tešiť, takisto ako sa na vás budú tešiť aj všetci naši hostia, ktorí tu budú. A budú to šachoví hostia, ale o tom viacej každý piatok od 30. júla 2021 na Komenského námestí v Bratislave. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.